Myslím, že to bolo asi také normálne ako u každého dieťaťa. Rodičia nás každého tlačili do hudobnej školy, čiže ja som nebol výnimkou. No a samozrejme, ako každému dieťaťu, alebo respektíve tínedžerovi chlapcovi sa nechcelo. Takže na silu kontrolovanie, hudobná škola, komunikácia, vtedy existovali pevné linky s učiteľom, s rodičmi, či chodím do hudobnej a tak, tak potom som vychodil ten cyklus, ten hudobný ako zušku. A potom nejako na ten nástroj som zanevrel. Nejako 3 alebo 4 roky absolútne stal v kúte. Bol pre mňa nezaujímavý, pretože som vtedy ešte nevedel, čo tá hudba vlastne obnáša. Hej, proste v škole sa cvičili a hrali sa veci tie, ktoré... A ja som bol vždy takzvaný autíčkár, čiže tá záľuba nebola v tej hudbe. Až raz sa stalo to, že prišiel náš rodinný známy, u nás v Banskej Bystrici fungoval vtedy súbor Ternipen, môžem ho, dúfam, že spomenúť, Marián Bučko, Labuda, a že im vypadol harmonikár, že odišiel bývať, že či by som nechcel skúsiť, a ja nie, a otec samozrejme, a pôjdeš. No a vtedy to prišlo, také bum, zmena, začali sme chodiť, hrávať, stretávať sa s mládežou, začali sa vystúpenia, oni už boli taký celkom funkčný súbor v tom čase, vlastne, kde chodili po vystúpeniach a potom som niečo v tom našiel. A prišla ďalšia náhoda. Proste ja som možno prišiel k tomu ani neviem ako. Samozrejme, tie skúsenosti neboli v súbore také, ktoré by som mohol využiť niekde hrať v podniku, ale zhodou okolností tiež ďalší známy vypadol harmonikár, vtedy sa hrávalo po kolibách, reštauráciách a vypadol im harmonik. Či by som prišiel na záskok? A som povedal, že ujo, to som mal možno 19 rokov. Však ja nemám skúsenosti, ja neviem, ja také ani pesničky, ani repertoár, ani nič. A nevadí, poď, niečo vyskúšame, odohráme. Tak som išiel a to bola taká vstupenka do muzikantskej sféry. Môj otec, ja neviem, zarábal ako vodič z povolania, ja neviem, 3-4 tisíc korún. Ja som to zarobil za 2 dni. A začal som sa tomu venovať, stretávať, cvičiť, skúsenosti naberal. Keďže to, že u nás bolo tých harmonikárov málo, takých kvalitných, človek nemal ešte v tom čase, nebol ani doba internetu, ani ničoho, nemal kde brať tie skúsenosti také, ako dnes je doba internetu a fakt teraz tí mladí chalani sú, to keď počujete, to je úplne v inej kategórii, ako my, keď sme začínali. Moji rodičia hudobníci neboli, keďže mama robila celý život v nemocnici ako zdravotná sestra, otec bol šofér z povolania. Samozrejme, ako deti, mama že vraj chodila na klavír, na operný, spievala, ako tiež v tých časoch možno ju to držalo chvíľu, alebo neviem, aké boli okolnosti, že skončila. Takže z hudobníckej rodiny som nepochádzal. Starý otec hral nejako na turistický doma, aj nejaké kapely mali ako s bratmi. Strýkom mamín brat bol, už dá sa povedať, že poloprofesionál, len stala sa taká jedna jeho osudná chyba a akože potom im on dal celkom dobrý základ, lebo v tom čase bol z tých top harmonikárov. Vždy bolo môjim snom jazdiť vo veľkých autách, lebo hej, mal som taký vzor od otca, čiže tie najväčšie autá, ktoré existujú, to bolo môjim snom, lenže prišla tá hudba, hej, ako som začal samozrejme po škole, nie elektrikár, začal som robiť šoféra, nejakých, ja neviem, 20 rokoch, 21, a v tom prelome akurát prišla táto ponuka hrať do hotela. Čiže nejako som to zvládal, že v noci som hral, cez deň som prišiel do roboty, no ale potom už bolo toľko toho veľa, tak sa to nejako rozšírilo, nakopil, že som už nestíhal. Že tak automaticky som dal výstup z tej práce a živil som sa cca 20 rokov hudbou. No ale prišla doba, kde už vlastne tá hudba v tých podnikoch nie je tak žiadaná. Keďže bolo treba žiť na úrovni, platiť účty, samozrejme každý máme nejaké splátka jedno s druhým a
bez práce. A samozrejme, človek už není tiež najmladší, čiže aby mal nejaké tie istoty. Takže som si ten sen splnil po rokoch, robil som si vodičák na veľké auta, na autobus, samozrejme kompletné doklady, ktoré k tomu sú potrebné. No, zamestnal som sa ako vodič autobusu. Ďalšie, ja neviem, či má možno šťastie v živote, alebo čo, lebo bez skúsenosti darmo, že mal človek skúsenosti od toho rodiča, ale predsa nesedel v tom voze. A proste také šťastie, že mám dobrého kamaráta, s ktorým som rástol. Je majiteľ autobusovej dopravy, ktorý robí zahraničie. Čiže ako nováčik som sa dal do veľkého nového autobusu a začal som behať po svete. Človek, pokiaľ chce robiť hudbu, ako všetko, každé povolanie musí sa vzdelávať, musí napredovať, musí študovať. Idú nové muzikantské trendy, nové harmónie, nový štýl hrania. A všetkým tým sa musí človek zaoberať, čiže venovať a tráviť s tým hodiny, dni, cvičiť. To je ako každé povolanie, tá muzika. Proste tých 20 rokov ako pre mňa, ja to poviem tak úprimne, ja som potreboval úplný reset. Dá sa povedať, že som pôsobil na lukratívnom mieste v jednom podniku nemenovanom, kde som strávil 17 rokov a zo dňa na deň proste dosť stačí, nechcem to robiť. To bolo tak, potom sme mali trošku aj taká kríza v kapele, lebo som s Šaňom Daškom a v kapele, tak ja som nemohol ani hudbu počuť, ani hrať, ani rádio zapnúť, nič. Držalo ma to asi rok. Že bola taká troška kríza v kapele. Ale potom sa to dalo do normálnu a v poriadku, čiže teraz to beriem ako hobby. Pôsobím v dvoch takých stálych hudobných zoskupeniach. Je to samozrejme teraz už klasická ľudovka, zábavová kapela. Zabávame ľudí, čo ja viem, na recepciách, nejakých firemných oslavách. Občas nám im aj svadby. Už sa nám to veľmi nechce, už nie sme najmladší. Takže zloženie klasika, cymbal, harmonika, bráča, husle, kontrabas, ja hrám harmoniku a solový spev. K rómskej hudbe. Vyrastali sme na nej. Len hovorím, všetko udáva nový životný štýl a trend. Za mojich mladých čas bola tá hudba iná. A ja preferujem a inklinujem tej starej, nie rómskej, cigánskej hudbe. Tej starej, klasickej, autentickej. Samozrejme, ale dobre zahranej, nehovorím teraz o slovenskej hudbe, kde hrajú hudbu cigáni, ako nejaké regióny a hrajú hudbu, čo aj regióny, tej klasickej, starej cigánskej hudbe, ktorú milujem, ako sú staré Halgata, staré Čardáše, kde človek musí premýšľať, že aha, aká to bola pieseň. Ja som mu pred 20 rokmi hral, kde mi ju spievala stará mama, alebo som mu počul od starých ľudí, hej. Takže toto je pre mňa také, ešte mám jedno také želanie ešte z tejto hudby, že zozbierať tie staré piesne a vydať to na CD nosiči. Ja pochádzam z Banskej Bystrice. Bystrica a okolité dediny, čo aj poviem, Poniky, Hrochoť. Je to vzdialené pár kilometrov, možno od 5 do 10 kilometrov. A už ten folklór je iný. Už sú iné zvyky, iné piesne. Takisto k folklóru patrí aj nárečie, samozrejme. Už to nárečie cigánske, rómske, je iné. On je krásny. Ja som mal fakt možnosť prejsť s tou hudbou, možno pol Európy, alebo celú Európu, pol sveta, neviem. Takže stretol som sa s ruským folklórom, uzbeckým folklórom. V Švédsku, kde som nevedel, že sú to Romovia, boli to Romovia, francúzským folklórom. On je špecifický. A už myslím, že dosť tie staré korene, to kočovníctvo,
oblečenie. Podľa toho spoznáte tých Romákov, hej, výraz tváre. Ale tie piesne už teraz, alebo ten folklór už je prispôsobený dnešnej dobe a krajine, v ktorej žije ten daný človek, alebo ten daný folklór. Hej. To je podľa môjho názoru, tak podľa mojej... Ako ten ruský folklór už je... Zavriete oči, pustíte si USBčko, bude tam ruská pesnička. A nemusí vám nikto povedať, že to je ruská. Viete, že sú to Rusi a majú ten špecifický ruský folklór. Pustíte si maďarský folklór, cigánsky, viete, že to je maďarský folklór cigánsky. Čiže už sú prispôsobené tým daným krajinám, v ktorých žijú. I to spoločné je to, myslím, v tom folklóre, tá srdečnosť, tá zábavivosť, že si kedy sa hovorilo, že ideme mulatovať. Že si vieme sadnúť za stôl, plné jedlá stolov, alkohol, hej, samozrejme, vypiť si, nájsť, zabaviť sa, zatancovať, zaspievať. Sú samozrejme veľa spoločných piesní, ktoré sú po celom svete. Čiže aj toto považujem, to je folklór.